máme do tohto programu by som chcel ešte dodať tieto otázky možno od pána Husára. A to je bod. Následne bolo starostom pomýliť Pastuchová z toho, že je zodpovedné za výpoveď referentky obecnej úradu pani Bršťákovej. Žiadame, aby starosta obce predložil zastupiteľskú výpoveď pani Bršťákovej, pretože máme podľa, že zo strany starostu išlo o zavádzanie. Zároveň žiadame vysvetlenie, akým spôsobom je vedená matrika na matričnom úrade Pastuchovej. Dozatiaľ sme tento bod zaradili do zastupiteľstva, dám hlasovať, to je za. Zaradíme ho, či nie? Pretože pani poslanci, to vás nezaujíma, ako funguje úrad. Ale... Výborné. Dobre, ale Dočkaj. To je proti... Počkajte. Tam sa jedná o to, vy chcete nejako vysvetliť, prečo... Ale to sú... Nie, my by sme chceli vidieť výpoveď pani Bršťákovej, pretože by sme boli obvinení, že my sme ju vyštvali z úradu. Áno, to ste ho vyštvali, áno. Ale predlož výpoveď zastupiteľstvu. Jako, čo ste? Predlož jej výpoveď zastupiteľstvu. Nič viac nechcem. Ty nemáš právo vidieť jej doklady výpovedné. Ty ako vzdelaný človek by si to mal vedieť. Pán starosta, počúval si ma pozorne. Ano. Ja som povedal, predlož zastupiteľstvu. Ani poslanci nemôžu vidieť jej údaje. Prečo? No nemôžu. Z akého dôvodu? Lebo ja som štatutár, ja za to zodpovedám, rozumieš? Nie, ty si vyslúžil, že by vyšli zákon. Dobre. Áno, tam určite neuviedla dôvod, že bola nejako terorizovanie práce, bytočná, ale neviem, čo to nezvládla. Ja vypovedla je formálna asi. Tak čo, ten bod zaradíme alebo nezaradíme? Starostavu nevyhodil, asi myslím, aké dodešom, takže to je výpoveď snáď vyštandalo. To je proti tomu, ktoré sa ten bod zaradili. Je tam ešte ďalšia časť tej otázky. Však áno, zároveň žiadna vysvetlenie, akým spôsobom je vedená matrika na matričnom úrade Pastuchovej. Matrika je vedená na pani Mijalcová Hudale. Vede? Doma. Má matrika Trnavou diriguje a je doma. To je tak dovolené. Čiže vedie ju doma? Áno, je to tak dovolené. Dobre, pani kontrolka, je to v poriadku? Ja tu počujem prvýkrát, že to vedie doma a ja neviem však, jak sa dohodli s Trnavou okresný úrad. Ten ju diriguje. To nie je na dohode, pani kontrolórka. Zákon hovorí o matrike, že matričné úkony sa musia vykonávať na matričnom úrade. Na matričnom úrade, ale čo maroduje. Keď maroduje, tak ich robí doma. Dokonca maroduješ. Áno, maroduje a robí doma. Dokonca maroduje a robí doma. Áno, robí. A robí ich bezplatne, pán Husa. To, čo si za smetisko hekta 10 eur, že koľko ideš merkovať. Dobre, smeje sa z toho, ale keď teraz by to nemala robiť, ona to tu bude robiť a keď to dajú volať inde do mesta, raz niekto je chorý, tak má byť chorý, nemá vykonávať žiadnu pracovnú činnosť. A ona vedie matriku doma počas PN. Nenevajte sa, zákon je cudzie. Pán Husák, si dal stážnosť na inšpektorát práce. Za to, že to nedáme Pastuchovej, ona maroditovala chodí do mesta. Robila to asi, keď maroditovala. To sú aj iné spôsoby, ako sa to dá vyriešiť. Treba vyriešiť, dobré, a zatiaľ to je tak, ako je, ti odpadá. Ja to mám riešiť. Počuj, dá si stážnosť na inšpektorát práce? Dá si stážnosť? No. Aj na pani kontrolórku si dal stážnosť? Áno. No však to boli tu, riešili tu. 4 krát to boli z inšpektorátu práce. By som ti všetky, čo ze sprostostáva zadažuješ týchto štátnych zamestnancov, všetko by som ti dal v náhrade. Tvoj plat by asi mesačne, tie ročne na to nestačí, čo si zadažoval všetkých týchto pracovníkov ze sprostostáva. Čo je sa odvolal v štábe, všade... Pán starosta, ja si myslím, že služba ľuďom nie je sprostosť. Za prvé. Za druhé, matričný úrad je dôležitý úrad. A pokiaľ viem, možno, že som nespravedlivý informovaný, ale pokiaľ viem, matričný úrad v Pastuchove je aj pre Galanovu. Áno, je. Je. A teraz prídu sem ľudia z Galanovej na matričný úrad a nič nevyberá. Tomu chceš povedať správne fungovanie úradu. Ďakujem veľmi pekne. Není správne, ale však... Pán Husára, čo sa dá pýtať? Kto tu má papiere, aby to mohol Musí mať školený, ja neviem, že školení sa robí raz za pol roka, či ako tak? Za rok. Alebo raz za rok? Tak teraz čo? A že ešte bude školený. Keď si spraví len alebo do školení, tak... Ale momentálne to nemá to viesť. Tak sa to malo presunúť do Vaše slova svedčia o tom, že nemáte ani šajnu o fungovaní úradov a pôsobení starostu. Pani Brštáková chodila na školenie a pred skúškami, keď už mala robiť matričné skúšky, starosta to všetko zrušil z osobnej pomsty.
To je všetko. Nie z osobnej pomsty. Osobná pomsta je to, čo mi píšeš o poslancov a u nás o všetkých. To je osobná pomsta, víš? A ja hovorím, nejaký človek, taká reč. A to je ďalšia vec, rozumieš mi? Ale zrušil si to, pred skúškami si to zrušil. Keby si to nebol zrušil, dneska nie je problém s matrikou. To je všetko. Ako som zrušil? Však Marotová, jak ona chodí na skúšky? Jak ona chodí do trámy na školní, keď Marotová? Tak ona nemôže, ale ona môže robiť doma. Marot. Výborne. Prvý vstup. Ona to robí a ona chodí do trámy. Dobre. Tak čo tento bod? Schválme tam, ale schválme. Si zapričinil sám. Čože? Máš problém, ktorý si zapričinil sám. Páko, jasné. Pak ja mám Je to zväčšné, ale je to tak. No však tebe je všetko smiešné. Ste na tebo, tak sa schváloval, môžem dať do asúde sa bude. Však aj hlasujem. Kto je za, aby sa dal, ty si bol, kto je proti? Však budem hlasujem. Vypadol ten od Javi Krabas, zebral si mi ho. Nie. Nikomu to neubližuje. Je proti. Škrčil sa. Ďalší bod, pán Husar, dáva súhľad dostane pána, ako neviem, cituje to 28 zákona číslo 369 z roku 90, žiadame jednotlivých poslancov zastupiteľstva, aby podali správu o svojej činnosti v zastupiteľstve a v komisii, ktoré pracujú. To je za to, aby ste podávali túto, vysvetľovali tento bod poslanci. Dobre. Kto je proti? Pani poslanci, porušujete zákon. Porušujete zákon, ja vám to neprečítam. Až na konci roka sa dáva. Nie na konci roka. Na konci roka. My sa spravuje Dobre, Ja sa to neviem povedať, čo ja budem robiť. Pani poslanci, zákon o obecnom riadení hovorí jednoznačne v paragrafe 26 povinnosti a oprávnenia poslancov. Áno, bod D. Obhajovať záujmy obce a jej obyvateľov. Áno. A odsek 7 zákona hovorí, poslanec je povinný na požiadanie informovať voličov o svojej činnosti a o činnosti obecného zastupiteľstva. Pani kontrolórka, je to tak? Je to tak? A prišlo to dneska, my sme nepripravení. Čo ja môžem písať spravodávať niečo? A to nevieš, čo si robil celý rok? Ma to zaskočilo. Dobre, sa odsúhlasilo, že aj tento bod vypadáva sa. Žiadame kontrolu obce ďalší bod, aby predložila vyšetrovanie plesov obecného úradu v roku 2011 a 2012. Tento bod, páni poslanci, pani kontrolka, môže sa k tomu vyjadriť po Petku ešte, alebo tento bod. Že žiadame kontrolu, aby predložila vyúčtovanie plesov obecného úradu v roku 2012. Máte to pripravené? Neviem, že ja to potrebujem poprvé. Nedostala som, že čo žiadajú a jediné, čo môžete, obecné zastupiteľstvo uznesením ma má poveriť. Kontrolu. Pani kontrolórka, rok 2011-2012 vy ste schválili rozpočet. Vy ste odobrili rozpočet. No. A plesy tam nejsú. Však plesy, pretože plesy sa podľa mňa robia z OŠK. No, tak Čo je to OŠK? Čo to je? To je proti tomu, aby sa to tak poslal. Tento bod, pani kontrolka, čo? To skrátko ešte raz. OŠK, čo to je OŠK? Športový klub. Športový klub robí plesy. Ja neviem, kto robí u vás obecné plesy, ja tu nebývam, ja nemôžem vedieť, kto robí, No. ale v rozpočte nebol. Tomuto bodu, čo poslanci? Že neviem, keď tam sa spodotrené z nejakého zneužitia toho, čo tam sa zarobilo niečo. Ja si myslím, že tento ples sa robí z nejakej prestíže, to nie je nejaký zárobková činnosť. Ale to nie je dôvod na to, aby sa to nevyúčtovalo. Aj keď by bol strátový. Počujte, čo k tomuto bodu? Ste za to, aby sa tento bod tu naniesol dneska prerokoval, alebo nie? Však aj tak, pani kontrolka, nie ste Ale vedia, ani keď není v účtovníctve, tak ako vám to nájdem, čo si to ja vymyslím? No. Tak tento bod navrhujem, aby sa neprerokovalo. Pretože my to nemyslel, pretože sa zapadlo. Dobre, na to, že som to tento bod. Keď sa to vysvetlí, tak by nás... Tak tento bod je zaradený takisto. Pán Husár, nemáš z tých troch bodov ani jeden zaradený, či budem na svoje dneska žiadosť dal? Dáte hlasovať, nebo Ale preložiť to na to, že schodný sa to dorieši, to presne. A čo to riešiš na ďalšie schôdze, keď to není v účtovníctve? Ja neviem, To sú len obecné peniaze, čo to berné, na čo sa s tým ideme zaoberať, však čo? Dobre, ideme. Ďalší bod je tu. Pán Sojka nám dneska ráno poslal, ani nie, len
Ešte pani Danke poslal, lebo na náš mail obecne nie je to, ona má na súkromný mail, sme to po opätku asi nevideli. Poslal som to aj na jeden, aj na druhý mail. Ona by to nedala. Tak potom že to neprešlo, že to nemá to. To je zaujímavé. Iné je prekážka. Starostovia nám podali informáciu o všetkých trestných oznámeniach, ktoré obec podala, aby predložili trestné oznámenia a ako stave sa nachádzajú v súčasnosti. Môžem povedať, to môžeme zaradiť, ja nevidím to problém. To je za to, aby sa prijal tento bod. Však keď sme pri tom bode, tak... Stanovisko Komisie pre vzdelávanie, kultúru a školstvo pri OCZ Pastupov. V súlade s uznesením číslo 88 z dňa 12.12.2013 a na základe poverenia starostu obce Ladislava Ištoka z dňa 3.2.2014 predseda Komisie pre vzdelávanie, kultúru a sociálne veci bližšie špecifikoval, na základe akého znenia zákona by mala riaditeľka základnej školy podať trestné oznámenie. Za neoprávnený odber zemného plynu predkladáme následujúce stanovisko. Vážení poslanci, je pravdou, že keď sme sa v správe k neoprávnenému odberu zemného plynu na základnej škole Pastupov zo dňa 10.9.2013 pýtali, prečo riaditeľka školy v tejto veci nekontaktovala políciu a nedala podnet na trestné stíhanie nikoho, z komisie ani nenápadlo uviesť paragrafové znenie príslušného zákona, na základe ktorého by mala riaditeľka základnej školy postupovať. Komisia vychádzala zo zákona v úvodzovkách o zdravom sedliackom rozume, ktorý hovorí, že ak na majetku, ktorý mi bol zverený, vznikne škoda, je mojou povinnosťou šetriť, kto škodu spôsobil, aby následne podľa výsledku šetrenia bolo možné prijať opatrenia a vyvodiť dôsledky voči tomu, ktorý škodu spôsobil. V správe z následnej finančnej kontroly týkajúcej sa faktúr za odber plynu na základnej škole Pastupov prerokovaný na zasadnutí obecného zastupiteľstva Pastupov dňa 12.12.2013 kontrolórka obce pani inžinierka Kmetová potvrdila skutočnosť, že z dôvodu poškodenia zabezpečovacej plomby a počítadlo na plynomere bolo v základnej škole naúčtované v čase od 19. januára 2012 do 26. augusta 2012 o 2215 metrov kubických zemného plynu viac, ako by zaplatila v prípade nepoškodeného počítadla a zabezpečovacej plomby na plynomere. To som vyradila. Sedí. To podľa nás znamená, že škola bola spôsobená a škoda v prepočte 1772 eur. V reklamácii na vyfakturovanú škodu zo dňa 18.10.2012, ktorú cituje aj pani kontrolórka, v bode 2 riaditeľka základnej školy pani Štipaková píše, citujem, chcela by som zdôrazniť, že skrinku s plynomerom máme riadne zabezpečenú, ale je tam priezorové okienko a zistená závada bola presne na tom mieste, takže poškodeniu muselo dôjsť vandalizmom cudzej osoby. Konec citátu. Každému je isté známe, že vandalizmus je v našej spoločnosti neakceptovateľný a škoda spôsobená vandalizmom do 266 eur je priestupkom, na 266 eur sa jedná o trestný čin. Keďže za každým vandalizmom musí stať vandál a v našom prípade sa jedná o škodu vysoko presahujúcu hranicu 266 eur, bolo povinnosťou riaditeľky školy kontaktovať príslušné policajné oddelenie, aby vo veci konala a prípadného vandála odhalila. Vážené zastupiteľstvo, základná škola s materskou školou je rozpočtovou a príspevkovou organizáciou obce. Zákon číslo 596/2003 o štátnej správe, školstve a školskej samospráve v paragrafe 5 hovorí: riaditeľ školy zodpovedá za riadne hospodárenie s majetkom v správe alebo o vlastníctve školy alebo školského zariadenia. Ak je podľa kontrolórky obce v poriadku, keď je škole pravdepodobne vandalizmom spôsobená škoda na majetku a zodpovedná osoba nepodnikne žiadne opatrenie k zaisteniu pachateľa, také počínanie nemôžno považovať za riadne a zodpovedné hospodárenie s majetkom v správe. Je divné, že hlavný kontrolór obce tento zákon nepozná. Zákon o majetku obci, číslo 138/1991 zbierky, v paragrafe 7, odstavec 2 uvádza: orgány obce a organizácie sú povinné majetok obce zveľaďovať, chrániť a zhodnocovať. Sú povinné najmä po A. udržiavať a chrániť majetok, po B. chrániť majetok pred poškodením, zničením, stratou alebo zneužitím a po C. použiť všetky právne prostriedky na ochranu majetku, vrátane včasného uplatňovania svojich práv alebo oprávnených záujmov pred príslušnými orgánmi.
Na základe uvedeného zákona mala teda riaditeľka ako štatutárny zástupca školy povinnosť kontaktovať orgány činné v trestnom konaní. Zákon o obecnom zriadení hovorí, že povinnosťou hlavného kontrolóra obce je kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti a efektívnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom a majetkovými právami obce. Preto uznesenie navrhnuté pani inžinierkou Kmeťovou treba považovať za účelové. Citovaný zákon je jedným z najdôležitejších zákonov, podľa ktorého sa má riadiť spravovanie majetku obce a základnou povinnosťou kontrolóra obce je poznať ho. Vyjadrenie hlavného kontrolóra obce v jej správe sú prejavom nedostatočnej odbornosti a nekompetentnosti pre funkciu hlavného kontrolóra. Hlavný kontrolór obce je zamestnancom obecného úradu, preto ako predseda komisie pre vzdelávanie, školstvo a kultúru pri obecnom zastupiteľstve v Pastuchove na základe vyššie uvedeného podávam poslanecký návrh uznesenia. Zastupiteľstvo obce Pastuchov v súlade s paragrafom 18 odstavec 9 písmeno A zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení pani inžinierku Kmeťovú odvoláva z funkcie hlavného kontrolóra obce Pastuchov s okamžitou platnosťou. Žiadam, aby sa hlasovalo. No to sa bude hlasovať. A to vypracoval toto? To je to napísané? Komisia o združení pani Kremnická, Sojka Pavel a Palerová Daniela. Tak pán Husár, už nestačí, že ste ale odpísali už aj pani Kotorovú. A už ja zostávam. No, vážení poslanci, ste si vypočuli? To, jaký je ten návrh? Návrh, že aby... Jakože návrh na odvolanie hlavného kontrolóra? Znenie uznesenia, o tom sa bude hlasovať, je zastupiteľstvo obce Pastuchov v súlade s paragrafom 18 odstavec 9 písmeno A zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení pani inžinierku Kmeťovú odvoláva z funkcie hlavného kontrolóra obce Pastuchov s okamžitou platnosťou. Tak je znenie uznesenia. Tak je znenie uznesenia, tak podporujete, ste za takéto uznesenie? Môžem to zhrnúť, Pavol. Vy dávate návrh za odvolanie za to, že len neupozornila. Za to, že neovláda také základné veci. Ktorý je základný? Čo je akože upozorniť? Vy si stále myslíte, že pani riaditeľka mala podávať trestné oznámenie za to, že vzniklo v úniku? A vy si stále myslíte, že to mala nechať tak? Moment. A čo by to pomohlo? Veď tak či tak to musí zaplatiť. To snad nie je pravda. Keby to bolo na jej majetku, tak sa toho nebavíme. To je jej starosť, ale to je obecný majetok. A vznikla tam škoda. To je majetok SPP. Po hodiny je majetok SPP. Ty nemáš čo tam robiť. Ja sa nemám robiť čo? Riaditeľka si hodinár, ani ty, ani to z nás. Vznikla škoda? Však v poriadku vznikla jej škoda, ale nie kvôli tomu, že ona by nedala trestné oznámenie. Ale ono je sa pokúsiť aspoň. Ale vy ste mi povedali, že kde je ten paragraf. Presné znenie mi dajte. Nemám, ja som ho tam nenašla. Vy ste povedali, že len rozum, základný rozum. To sme my to v tej svojej strane. A teraz... Čo si riaditeľka nepovedal, že nedá trestné oznámenie? Si teda pozná paragrafy. Však si v školskej rade. Ale my sme predsa povedali, že ste správe. Vôbec ste sa nezaoberali ani tou vyhláškou. Že pokiaľ by SPP išlo podľa vyhlášky, tak tam mohlo SPP dať oveľa vyššiu pokutu. Takže mali by sme pani riaditeľke dať odmenu, že nedostali sme vysokú pokutu, iba menšiu škodu. No tak ale ona všetkými možnými... Ale ja to nechávam bokom riaditeľku. Vy ste ma vyzvala, aby som dal znenie zákona. Dobre, na základe, tak som ho dal. A to je... 5-9 Česku ste tam, myslím, citovali 5-9 Česku, áno? Neviem. 5-9 Česku. A to musíš vedieť nasmávať, keď si to písal. Ja som právnik študovaný, hej. A keď si to písal, tak... A to si nepísal, že si to nepísal. To je zákon 138/1990. To je o majetku obce. Správne. No o majetku obce. A toto máte paragrafové znenie? No však ja ten zákon o majetku obce poznám, ale tam ste na vrchu 5-9 Česku citovali. Ja neviem, čo to mám. No, čo má spoločné 5-9 Česka s odberom plynu. A 5-9 Česka hovorí o riadnom, zodpovednom hospodárení so zvereným majetkom. Hej? Však. Nie? Je to o tom, chápete? Ale dobre, tak tento necháme bokom, ale tento ja som chcela trestného zákona. Debata o tom sa porieši už pol roka. Trestného zákona, aby ste citovali na základe toho, ona bola povinná podať trestné oznámenie.
kontaktovať políciu. Polícia, keby bola niečo zistila, by zistila, keby nezistila, nezistila. Pani riaditeľka by bola kríza, to je všetko, by povedala. Páni, spravila som všetko, preto, aby sa vec objasnila. Tak si to môžete neporadiť, však si školské rade vám si povedať, zavolajte políciu, lebo to tam je poškodené. Tak ja keď som sa dozvedel o roku... Však keď sa dozvedel o tom za 3 mesiace, no za koľko, keď to kontrolovali plyn, tak tej sa to dozvedel. Nepočúval si dobre tú správu, tam to je napísané všetko. Dobre, dajte. Ja tu si začínam Ľudí poslanec sa stal členom školskej rady podstatne neskôr, ako sa stala škola. A pani riaditeľka, nehnevaj sa na mňa, mala si konať hneď, mala si podať trestné oznámenie, pretože sama si vyslovila, že tam bol podozrenie z vandalizmu. Raz vandalizmus, ale trestné. Ale keď išli odpisovať plyn a prídu na to za pol roka, že je poškodený plynomer, tak môže tak akorát naháňať uvaláky kuladek, neviem kde. Ste sa viedli. Čím časť to vyťahuje, ja si myslím, že... A ten plynomer je zamknutý a stýľa je zamknutá, na vyvisací zámik. Jasne si oču, že keď cez klíčko tá vláda rozknápal, tak akože pohorajú za pol roka. Kedy to kontroloval bola kedy v decembri a stalo sa teda neviem, poviem príklad júli, tak čo najmä. To je istá rozmáha. Akurát teda, že akurát to len blbé one, že bola by krypta, že to dáva policajtom. No dobre, to je pravda, no ale nemá to žiadny vplyv na tú vec. Pokiaľ policajti vedia o veci, tak šetria o veci. Tak šetria, no ale tak... A keď sa niekde inde vyskytla iná informácia, chytili páchateľa, je veľká pravdepodobnosť, že aj tu chytia. Len to policia, keď o tom nevie, tak vo veci konať nebude. Ale nedebatujme o tom. Systém Však to je vec stará už, neviem, koľko sa Čím viac sa to vyťahuje, tým si myslím, že ten neznámy páchateľ je viacej známejší, to je o to poškodení. Lebo prečo to stále vyťahujete takéto kauzy? To je Dostal som príkaz spraviť správu. Len nedostal som poverenia, Fero. Ja si myslím, že to je zbytočné naťahovanie stále. O tom sa hovorí rok. Prečo ste nepovedali pani kontrolórke, že to je hlúposť, čo žiadaš? No ale ty už si za toto odvolať, Palo. Ty navrhuješ. Vy ste tam napísali správu, že keď si pamätám na tú vašu správu, tak vy ste tam povedali, a my si myslíme, my si spravíme. Nedali ste ani jeden zákon, nevyťahli ste si vyhlášku, tam ste len tápali, ešte ste povedali, že RVE, že taká firma, že prečo si oni dovolili, že tu boli ukratení. Pritom ja som vám dala jednoznačné dôkazy, že nemáte pravdu. Pani kontrolórka, teraz som vám dal jednoznačný dôkaz, že podľa zákona pravdu mám. Že ten odber bol taký, jak ste vypovedali? Vznikla škoda a na základe toho mala pani riaditeľka konať. Čo chcete ešte viac? O čo sa chceme baviť? Ja sa tiež nechcem baviť, ale ja Končím toto. Dávam hlasovať. Ste za to návrh, aby sa bola... Podnet na šetrenie stačilo, hej? Aby bola pani kontrolórka odvolaná. Ste za to, aby bola odvolaná do SA. Kto je proti? Všetci. Ďakujem. Ja môžeme menovať tú pracovničku, ktorá teda to vypracovala? Tak kto to má na starosti? Jakub? Inventarizáciu má na starost pani Dana Bršťáková. A prečo? A prečo by nemala mať? Však to má na pracovné náplne. Pán starosta, všade vo svete inventarizáciu má na starosti pracovník, ktorý má na starosti účtovníctvo. Počuj, s tým má to chujovinama chodí od teba, si od teba chodí, tak má to chujovinama. Ďakujem veľmi pekne. Ty sa vyjadruješ kultúrne a inteligentne. Však jak ty to teda robíš, že povie? Ja vymotkám ten fúkaj, preto aj s tým mojím pálovým všetkým. Ja sa len pozriem a uvidím, čo sa deje. Tak to. Ty si šikovný. Však to je ono, to sa im páči. Preto som 20 rokov starostnou, ty mi v živote nebudeš, ani ty. Ani keby ste to mali skapať. Ty v živote nebudeš 20 rokov. A som na to hrdý. A ja viem, a príde 24, ale to je doma. Áno, a keď pôjde kandidovať, a keď pôjde štiar, môžu sa treba zrozbieť na mindár. A neprovokujte ma, lebo ozaj pôjde ma, budete vidieť po 20 rokoch, že čo ešte. Ty by sa tomu smieť. No dobre, čo ste spravili, neprobujete? Ja navrhujem, aby to kontrolórku zistila prečo rozdelenie dračného majetku obce. Dali, aby robila kontrolu majetku a pohľadávku. Poslali pracujem. Ja si myslím, že to náhodne proti. Pani kontrolórka nemá robiť inventarizáciu. Keď poslanci poverá, tak to bude robiť. Administráciu nemôžu poveriť, my môžeme poveriť ešte raz tú komisiu, aby vypracovala novú správu. Komisia nebude vypracovať, keď má zle podklady. Čo má komisia? Tak nech si vypýta správne podklady, čo ja? Však si pýta, není správne, a keď to neví robiť, tak čo? Dobre, otázka je, kto má dať tie podklady potom? Však to má si, však kto si ich robí? Účtovníčka.
Jako ty víš, že títo všetko podklady má účtovníčka? Pani kontrolka, ja to aby to preverila a budeme vedieť, čo to je, ako je. Ona tomu rozumí, má s tým robí, vidí, ako je. Viem to z toho, že na katedre som šéfom inventarizačnej komisie. Tak trošku do toho vidím. Katedra, čo to je veľký úrad? Katedra, čo na to katedra? By si sa divil, aký je to úrad. Aby si sa videl, koľko my beháme, keď je inventúra, robíme fyzickú inventúru každý druhý rok. Každý druhý rok sa robí fyzická inventúra a musíme to robiť. Hoci nikto odtiaľ nič nepridal, nikto nič nepridal. Počuj, toto robila moja Andrea, toto robila Janičková, ale aj Dana toto robila. A moja Andrea to bola dané ukazovať, že to pomáhala robiť. Toto je bola robiť. A robila to, aj Dana to už robila, a Janičková to robila, toto robili. Aj moja Andrea to robívala. Toto sa robí, tako sa to robívalo, nie. Štefan, sa to robilo. To len čo sa zrazilo, aby sa to nerobilo. Lebo to je váš blízky človek. Preto. Mami, čo vy ste zlízaní všetca, čo? sa nebáme sa o Nie, či to má robiť, ale nemá robiť, podpísala sa tam. Ja som na to, aby to... Ste za to aj veľmi jednoduché riešenie. Požiadajte pána starostu, nech vám predloží organizačný poriadok úradu. Tam musí byť uvedená presne, ktorá pracovná funkcia má čo na starosti. A je to vybavené. Ale veď to pán starosta má. To majú pracovné následky. Však ona pracovnú má. Správu máte, dohodli ste sa, že je zlá, je to na to kontrolu. Mám tu správu inventarizačnej komisie z 20. januára 2012. No. To bola druhá ešte. To je stará. Nie, však je rok 2013. Ale tiež tu nevidím tie pozemky. Má vôbec zaevidované pozemky? Má nejaké pozemky vôbec? Obec? Máme nejaké ako vôbec pozemky? Alebo ako to vlastne stojí s tým? Ani tu v tejto správe bábky starej. Tvrdí, že to... Toto je pod školu, neviem, či to je školské, ako to robí. Áno, vy máte delimitačné protokoly na to. Takže chodte do školy, tam sú pozemky, pretože oni dostali... Keď sa to delimitujú? Áno. Oni majú škola... Školu má ze dvorom, a to mali na obecnom úrade. Ale jak môže byť na obecnom úrade, keď obecný úrad ako zriaďovateľ dal majetok v škole? Tak dobre, a základnej škole. Dobre školu a už... Takže tam budú mať. Tak ja pýtam sa, že kde sú tieto pozemky, na ktorých aj táto budova stojí? Hej? A vy ma posielate do školy. Však ja neviem, kde je ten pozemok, na sa nepýtate, však tam není. Práve preto sa o to teda aby som si ho našla. Kde ho máte, tie pozemky? Ja si myslím, že máme právo vedieť, koľko pozemkov, akú hodnotu má obec. Však samozrejme, že... Tak sa to zistí, či je to na nás, alebo na školu, alebo sa to zistí tak. Ale aj veškeré pozemky, je húf pozemkov, ktoré musí obec vlastniť. Ale ja z tejto správy, ani z tejto ročnej, ani z pred dvojročnej, nevidím nič, že by tam obec mala nejaké pozemky. A stále nepočúvam, že obec má vysporiadané pozemky, obec už nemá čo vysporiadať. Ja neviem, kde sú? Pozemky, však ešte aj pod kultúriu, však sú nevysporiadané. Ale však nech sa to pozrie, tam je jeden. problémy a je. Chýba je. A na čo sa s týmto tu babreme rozmýšľať takéto veci? Pane, ja zavrhujem, ja som to povedal. Lebo sa mi nechcelo, tak to som ešte... Túto za 19 rokov aj po roka, toto ešte... Čo ešte zažiješ? Čo ešte čaká, čo ešte zažiješ? Ešte 4 roky keľujem Richtera, neboj sa. Vás rýchlujeme. Štefo, ideme na to, nie? No posunme sa. Dobre, ideme ďalej. Dobre, ešte toho jedného. Medzinárodné projekty na škole. Čože? Ja mám objednuté medzinárodné projekty na škole. Si myslím, že sa mi chce kandidovať na Richtára. No čo teda, kto tam bude? Však ja. Ja sa dovolím. Ale komisii. Ja komisii. Už za to nechce tak. Dobre, sme hlasovať na vedomí. Pálo, aj ty si hlasoval 6-0. Na vedomí 6-0. Správa o podaných projektoch do fondov. No, do fondov, víš, že sa dávame na kanalizáciu a na vodovod, sa dávajú tieto projekty, to sa bude vedieť okolo mája, neviem čo bude, jak budú deliť to, čo bude. Tak, neviem čo ešte ste k tomuto. Do akých fondov bolo všetko? Environmentálnych fondov. A za akým účelom, na čo všetko? Čo na kanalizáciu a na vodovod. Environmentálne fondy. Hej. A to, čo som tam zapýtal, že za minulé roky koľko razy sa podalo,
Každý rok sa podarilo. Ale myslím na rekonštrukciu obecných budov školy, kultúrneho domu. A to sa týka, či sa podarilo, nie? Nie, to je tá druhá časť otázky, ktorú sme tam zapracovali, to je tá moja. Ja tu máte povedať, že sa to písal. Ale minulý rok prestali dávať od tej polovičky roka na školy. Počuj, nejaká výzva nebola takéto volačo. Trakovice mali problémy a museli, čo im robili, nebola nejaká výzva. platiť peniaze, lebo Žiadny nedostali problém na nebol školu. podaný. Nebola nejaká výzva, Postavili školu, ako Starosta bol dostali. No, Pani poslanci, Až teraz výzva bola. Výzva beží, výzva aktuálna. Na Emirofonde, okrem iného, na rekonštrukciu kultúrneho domu. Výzva platí do konca marca. Nech sa páči, pani poslanci, môžete sa nazadky, môžete vyskazovať projekt. Sú tam ďalšie projekty. Uzavierka je do konca marca. Na tento rok. A je tam ďalší projekt ešte na zveľaďovanie majetku obci. Teda uzavierka je do konca apríla. Takže nie je pravda, že neboli výzvy. Výzvy sú, výzvy bežia. Konečne nabehli, ale... Nenabehli, čo? Výzvy bežia. Už sú aj také staré projekty, ktoré z obnova vidieka minulý rok tam bolo. A chcete robiť rekonštrukciu strechy kultúrneho domu, nech sa páči, môžete podať projekt o ale keď sa tam není vysporiadané pozemky, aj tak dostane. Ferko, trafil si klinec po hlavičke. Však to? Ferko, Náš bodík. poradca pre projekty, ktoré vedúce Trnava sídli v Skalici. Nech sa páči za ním a opýtať sa. No, tak na tú strechu dám už beží výberový konaní na dodávateľa. Ide o financie. Dobrá, financie, keď by sú možno... Ide o financie. A keď podať projekt, je možnosť získať financie a obec úspory. A kopec peniazí úspory. Však ale je možnosť, tak to nie až tak. Ja neviem, aké tie podmienky, rozumiem, čo to je, čo to znamená. Všetko to vypadá pekne, rozumiem. Sa robí projekty, na to projekty, tam 100 000, tam 200 000, tam 300 000 a nedostaneš nič. A mali v poriadku, ale však keď stačí len podať žiadosť, tak... Stačí len. Však písať to... Fero, ja by tam obyčajne podať tí projekty. S tým hovoril, keď tí projekty podáva, nedostaneš. Že ja si svojich dával. No, tak je to tak, no. A ja veľa prípadov je ešte aj manuál pri tých výzvach, že čo ako postupovať pri podávaní toho projektu. Tam sú tlačiva, ktoré treba vyplniť a treba proste to vypracovať. Počuj, pán Husar, ja ti poviem takto. Prečo sa na to postaví? Ja na to ani čas nemám, aby som toto robil. Pán starosta, ak si za to platený, preboha. Ako to, že nemáš na to čas? Ja som platený. To je správa za tvoje sprostosti, čiže stále vymáhaš. Čo si vymáhaš od 2001 do 2010 rozpočty. On zase vyhodnotený rozpočty od 2001 do 2010. Už si v 12. roku si všetky dostal. Zadaruješ ze sprostosta má inšpektorát práce do každý mesiac chodí. Doklady prepocujeme, vypisujeme. Ty nás zadaruješ. A to ty robíš si účelové, za to, že tu je nová pracovníčka. Ona chudera, to robíte účelové. Počuj, Štefan. Ty nemáš ani jednu dobrú vlastnosť. Ja ani jednu nemáš. Ani jednu nemáš. Ty si zlý človek odsunutý to tak. Žiadame, dediny majú na webovej stránke. A nemáš robotu. Čože? Normálne dediny, veci, ktoré žiadame, sú na webovej stránke obce. A nemal by si robotu, keby to tam bolo. Čo tam je vôbec? Schválené rozpočty, záverečné účty a také... Čo to tam má vyšať? Čo to tam nemôže byť? No tak požiadajme pána Farára, aby to tam išiel. Ja má na to pracovníčku. A čo to na to nedá? Ale čo? Že keď stránka nefunguje, čo tam môže dať? Pre nás je partner starosta. Ale teraz hovoríme o projektu, skutočne. Pani poslanci, do konca marca je výzva. Do konca marca treba podať žiadosť o finančný príspevok. Vypracujte to. Dneska je kolkácia 24. dokonca, do páru. Tak, páni poslanci. Do pondelka. Tak. Čo si na to nepovedal decembri? Teraz to už keď 30 to už. Tak, páni poslanci, zajtra vás čakám na vypracovaní tohoto. No, poslanci sú není pracovní, obecných úradov. Čo tu máš pracovničky? A seba. Seba? No, ukáž mi jednu obec, kde poslanci vypracovávajú projekty. Počuješ, on hovorí na poslancov, prečo to hovorí na poslancov? Neví, čo činí, ale... Tak komu to mám povedať? Ty si povedal, že nemáš na to čas. Komu to mám povedať? Ja to na to čas určite nemám. Určite na to čas nemám. Dneska som do obeda behal po policii, po obeda mi štanovali. Ale však to aj
Ja keď poznám počuj, neserte ma, lebo ja keď poznám trestný no ty sa nesmej. Ja som si to podal. No, čo Štefko? Ja len chcem povedať jedno. Chlapci, uvedomte si jedno, že toto máte zavesené zajtra na internet. Všetci dokola sa smejú na Pastuchov. O čom sa tu jedná? Doslova máš pracovníčky, zadaj to, do piatku vypracujte, potom. Ináč Dana má prípravky projektov. Má tam naproti. Treba ich pracovať, čo je jaká stavosť. Už sme mali mať dané pripravené. Nejsú dané pripravené. To je tiež Nič. Poviete, Štefko, kamaráti to pozerajú Rohovci a mi povedali, prepáč Pišta. Hovorí, ja tomu bezdomovcovi nemôžete dať po papuli. To povedali oni na teba, prepáč. Keď si k tomu povedal. No, dobre. Pozrieme sa na to. Tak sa smejú aj teba, aj 17 každý. Otázka, na koho to mysleli. Berie správu na vedomie o správu podaných projektov fondov. Dávam hlasovať, to je za, berie na vedomie. Berie na vedomie. No ale ja si myslím, že s tými výzvami by trebalo niečo urobiť, ale... Zajtra sa môžeme na to pozrieť, keď uvidíte. Tak je evidentné, že nechci. Dobre, bereme správu a ďalej, čo sa bude robiť? Bereme správu na vedomie. Čo sa bude ďalej robiť? Podaných projektov. No, vlastne bereme na No vedomie. tak 6 dúha. Dobre, to ti stačí. Príspevok obce na zdravotnú starostlivo, ďalší bod. Dobre, ideme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť pána Sojku, si sa pýtal, že o podaní trestných oznámeniach. Áno? Naša obec podávala trestné oznámenia, naša obec. Jedno som podával ja na pána Husára, sa podá trestné oznámenie a to, ako starosta obce Pastuchov týmto plní svoju povinnosť a oznámení týmto svoje podozrenie zo spáchania prečinou pre ohovárania, ktorému sa opakovane dopúšťa občan našej obce Štefan Husár, bytom Pastuchov 160. Menovaný na poslednej internetovej stránke obce OK Pastuchov zvolený príspevok, podľa ktorého tvrdí, že sa na ministerstve financií dozvedel, že obecný rozpočet za rok 2014 sa má prerábať a že je chybný. Dôkaz, zverejná stránka z internetu. Skutočnosť je však taká, že rozpočet obce Pastuchov na rok 2014 bol riadne schválený na obecnom zastupiteľstve 12.12.2013. Rozpočet bol riadne v zmysle platných predpisov zverejnený na stránke obce a na obecnej tabuli. Do dnešného dňa sme však rozpočet na ministerstvo financií neprekladali, pretože termín na predĺženie do 31.1. bol. Ten sa potom predržúval. Uvedený skutočnosť vyplýva, že tieto tvrdenia menovaného občana sú nepravdivé, zavádzajúce a menovaný nepravdy tvrdí s cieľom úmyselne poškodiť a znevážiť prácu moju ako starostu obce Pastuchov, ako aj celého obecného zastupiteľa a kontrolórky obce. Tieto tvrdenia menovaného považuje za vážny zásah do našej práce a cieľ menovaného znevážiť všetkých menovaných v očiach ostatných občanov. Je zarážajúce, že na svoje ciele menovaných zneužíva internetovú stránku, pričom nie je v našich silách individuálne každému občanovi vysvetľovať, aká je pravda. Na základe uvedeného týmto žiadam, aby sa okresná prokuratúra, ktorá nám zaoberá týmto prípadom a aj bola vyvodená trestnoprávna zodpovednosť voči tomu, ako úmyselne pácha trestný čin. Toto bolo na pána Husára podané. Mojou osobou to je... No... Čo ešte ste steli? Ja na toho húčku, čo sa to tedy hodilo? Na tie maily. Ja to na tie maily. To bolo malo byť na tú web stránku. Áno. Aj to tu mám volaté. Toto je... Teda toto je jakú štádiu, to sa šetrí. To sa šetrí, áno. Ale to z oného došlo na toho húčku. Aj tú radosť tu má občas, tak posíľam aj toto je tá ručka, na tú ručku. To neviem. Na tú ručku to mám tiež, tu mám trošku chodíro. Týmto podám trestné oznámenie na Janu Hušovskú a vo veci poškody dobromena obce Pastuchov. Mesáci úrady podľa mailov zaslaná do reakciálneho času správa na obecného farára, na obecného pána Fara, ktorá bola nepravdivá, bola odovzdaná z mailovej adresy Rušovská, tá ich stránka pod hlavičkou obecného úradu Pastuchov v skorých ranných hodinách a následne uverejnené na ich denníku. Či bolo poškodené dobré meno nielen obecného pána Fara, ale aj obce Pastuchov. Tieto vyšetrovali a uznesenie, že podľa paragrafu 1.97 odstavec 1 písmeno D trestného poriadku bez podozrenia z príčinu ohovárenia podľa paragrafu 373 odstavec 1 odstavec 2 písmeno C
trestného zákona, ktorého sa mal dopustiť neznámy páchateľ vystupujúci pod menom Jana Hrušovská, týždeň na 24.7.2012 poslal elektronickou poštou pozvačený mluvce pastochov e-mail z používateľskej e-mailovej adresy Jana Hrušovská @yahoo.com na e-mailovú adresu čas, ktorého obsahom bolo, že katolícky kňaz Peter Rúčka, narodený za do 55 bytom pastochu Žozera 3, navštevuje erotický salón v Bratislave, má sexuálny pomer s prostitútkami a hľadá si partnerku prostredníctvom internetovej zoznámky. A následne bol aj na základe týchto informácií zverejnený článok denníku Nový čas. Šok pre veriaci. Katolícky farár na internetovej stránke zoznámke, pričom tieto údaje sú nepravdivé a mali by spôsobile značnou mierou ohroziť jeho vážnosť a uspôsobiť narušiť jeho rodinné vzťahy alebo pôsobiť mu vážnu újmu a tiež malo by týmto konaním poškodiť dobré meno obce pastochov. Odmietam, nakoľko nie je dôvod na začatie trestného stíhania alebo na postup podľa paragrafu 197 odstavec 2 trestného poriadku. Odpoveď odvolne to na táto strana. No ale to nejde podať, ukáž mi to začiatok. To, čo si podal. Ty si to podal na nejakú Janu Hrušovskú, ale tam je odnesené, že to máš podať na tú stránku. Tam, kde sú tie maily, nie na nejakú. Jana Hrušovská je fiktívna osoba, to vieme všetci. Víš čo, ja som tam bol, mali toho tam nachystané, ja som neviem, čo by si postavili všetko, čo by oni hovorí, že dokonca, že pôjdu aj. Lebo tam malo byť na tú stránku. Ale na ktorú stránku? Kde to stále ešte dodnes je? Ja viem, ale na ktorú? Ako na webovú nejakú stránku? Na prevádzkovateľa webovej stránky. A webovej stránky koho obce? Nie, www.magnificat, kde sú tie maily. Kde som to písal, čo to čítal. Oni to všetko zistovali, ešte povedali dokonca, že aj na tú, jaká to ulica bola, že pri prezidentkom paláci, tam aká ulica bola, ten salón, že tam je tam. Že ešte aj, že tam sa pôjdu pozrieť, či tam chodeva, nechodeva, či tam chodeva. Čo je zlá, Pane Bože? Tam sa málo práve, že na tú stránku povedať, tak bolo. Že je farár? Keď prirodal závery, tak čo máš robiť? No jasné, že keď sa to podalo na nejakú fiktívnu osobu, tak to ináč ani nemohlo skončiť. Ale veď by to mali prešetliť. Však to prešetrovali všetko, že to nie. Odkiaľ bolo postané. A však tú stránku oni by mali vyšetriť, aj keď je to na Hrušovsku. Alebo ju volá do Mose tam pustiť. No tam existujú aj také veci, ja som ani nevedel, že existujú, že sú postavované, lebo sa tým zaoberajú. To na kriminálke bolo tam. Aj pána farára hovorí, že bude volať teda ako tam, čo mi hovorí, že tam boli. Na odvolanie si neskúšal? Ja sa neodvolám. Čo? Voči čomu sa odvoláš? Voči čomu sa odvoláš? Že či poškodím aj dobre meno po tým, že to je konkrétna osoba. Jak aj čo konkrétna osoba, ale konkrétnu osobu vystaví. Veď konkrétna osoba je tá osoba, ktorá spravuje stránku. Ale konkrétna osoba, či mala ujmu, aká konkrétna osoba. To sa má všade keď na obecný úrad není konkrétna osoba, tak... Ja som mal ujmu, čo som by mohol písať podať trestné oznámení? Ručka by si mal podať asi konkrétna osoba, akože na ujmu. Keď som bol trestné oznámení, čo ste robili, čo to... Ale on nemôže, čo môže podať za neho trestné oznámení? Že som nenormálne zadal, že vôbec na cestu. Oni sa pýtali vôbec, akú má ujmu. Rozumiem, že som zadal, že vôbec na cestu, a to bola ja konkrétna, na moju osobu bolo písané, že som zadal, že vôbec, a preto ma oni odvolávať, čo ste to robili? No, tú petíciu, to bolo o mojej osobe písať, že som zadal, že vôbec to všetko. To obstojí. Tam tu treba, ja si čítal, kedy sa vytvárajú vyššia. Jako? Teraz má narodený, kedy mu ideme vyššia. Už má. No, som bežkal. By si bol prepadla Jordáčov chody. My keď sme dokončili. Ale ideme ďalej. Momentálne dobou. Prvom hodine, Bože. David objednal, čo s týmto celé? Ale ešte sú ďalšie, ktoré boli podané. Dvaja som podal. Ale obec ako obec. Však ja som to nepoznal. Neviem, čo by si... Čo to bolo? To bolo vláne. To je jedno, čo na to môžete. Za to komisia podávala. Však ale tu bolo to menej obce podané.
Komisia. Komisia Ty si to podávala ako súkromná osoba? Čo vy, ako za komisiu? Komisia pre one. Áno, ale som vedený a váceri oni mi že prečo som to ja spravil. Lebo ja som vedený, on mi povedal, že on všetko bude na mňa posielať, odtiaľ, ten vyšetrovateľ. A on to posiela na mňa a keď asi aj neviem, či bol ste pán Huzar, boli petície, hovorci. Bol som vypovedať. No. A on povedal, že všetko bude posielať na mňa a všade každý mi teda hovorí, že ja som to povedal. Ale tam bol, ja som jasne povedal, že to je, ja som len zástupca komisie. A on tam všade píše mňa. A mne je to vytýkané, že ja som povedať, ako že to skončilo, alebo jak to pokračuje. Došlo mi teraz, naposledy mi došlo, môžem ti to aj ukázať, mám to doma. Dobre, že bolo začané trestné stíhanie, je to na prokurátor začína povolávací ľudí, myslím, všetky, že po roku a neviem koľko. Teraz to ešte takže koľko to ešte treba? Ešte 2 roky. Týmto témom aj to pôjde. Došlo mi, za každým mám papier, čo som odozdal, doklady, akože teda, čo som im poskytol, nejaké doklady, mám papier, keď som tam bol a mám papier teraz, za každým, keď bol napríklad prokurátorka z Pešťa mi poslala, že to poslala ďalej na vyšetrenie do Hlovca oni. Že policajti, potom si ma policajti zavolali a teraz mi došlo z prokuratúry, že už zahájili oni ako trestné stíhanie a vás mi nedošlo nič, vás neviem. Takže tiež je to štádiu. Štádiu ničo. Ale ešte k tomu to nie je len také, že prečo si nedal odvolané, lebo teraz de facto je mail z hlavičkou obecného úradu a ostal tam. A teraz podozrenie tých ľudí, ktorí si šuškajú, že má v tom prste obecný úrad, tak Pálo, sa nevyvrátilo. ty si prvý povedal, že som to ja robil v noci, na svaký opor 2. že Ukáž mi som, kde som ti toto povedal. Tu si to povedal. Ja som povedal, že sa to svietilo. A to sú ľudia, ktorí ti to povedali. A ja som to bol opor v noci. To som nepovedal, to si vymýšľal zase. A čakaj, že sa to táto poslal, že to... Ja som povedal, ľudia videli svietiť sa v tom čase, keď bol ten mail poslaný. Mail nesie hlavičku obecného úradu, teraz sa to nevyšetrilo a my... Počuj, Pálo, aj ten mail sa potom, že to vyšlo, nevymáš, kedy sa to vyšlo na vás. Však mail po hlavičku obecného úradu môže poslať každý, čo ďaleko. Práve preto to bolo, ja zásadne pri niečom, či bolo to treba vyšetriť, aby sa spraviť všetko, preto aby sa vyšetrilo, aby to podozrenie z toho obecného úradu. Ja nehovorím, že to je tak, ale aby sa zmýlo. Tak malo sa aspoň to odvolané podať, aby sa nejako ešte skúsilo to konať. Ak tu tam máš práve, budeš sa odvolať 10 razy, a čo odvoláš? Keď ste ručka si mohol odvolať trestné oznámenie ako osoba, na poškodený svojho mena, boli by to ako poškodený ináč asi. Aj pán Farár povie, že dajú trestné oznámenie, jeho sa týkal a nepodal. Ja viem, o čom je ja neviem. Vidíš, keď vôbec neutrpela žiadnu ruku, tak oni sa ani nezabávajú. A presne tá ruma tam je stále dobrý, tam sú argumentáty web strany. Ale však tam máš to podobné. Však táto píše, že jakú újmu, jakú majú. No, že poškodí dobré meno. A ty to pre neho nie nič. Meno to nie je nič, ani trestný, ani prečína nič. Dobre. Však si to prečítaj celé. Ja sa si to všetko dále potom. Pre obec to nie je ako žajná újma. Oni to tak berú. Je to síce poškodenie dobrého mena, bola na záver, pre nich to ako není žajná újma. Keď to má konkrétna osoba, tak je to poškodenie dobrého mena. Ja si to prečujú celé, taká odpoveď. Čak ja rozumiem, je to zametnuté, ale... Dobre, v tejto správe informácie. Bere na vedomie správu, áno? 24. Ďalšie trestné oznámenie už neboli v mene obce? Nie. Ja viem, že bol. Pripomenú, ja neviem, že by boli teraz podávačku. Ty počuj. To si poštovú knihu. Čože? To si poštovú knihu. A čo, jak ty víš, čo je v poštovej knihe napísané, čo by to vysvetlil? Nie, ja viem, že sú ďalšie trestné oznámenia. A ty keď nevieš, tak si pozri trestnú poštovú knihu, tam to musí byť napísané. Jak ty víš o poštovej knihe, 10. štát poštovej knihe, čo mi to ty povedal? Každý úrad má mať evidenciu pošty. Čo? Každý úrad má mať evidenciu pošty. Ale jak si sa ty knihy dostal, keď je kancelárie, čo mi to ty povedz? Ja som sa k nej nedostal. A keď mi hovoríš, čo tvrdíš?
Ja ti hovorím, že keď nevíš, že boli ďalšie trestné oznámenia, nech sa páči, pozri sa do poštovej knihy, tam ich nájdeš. Musia tam byť. Ja o nich nevím. To naráža na to asi, že ešte je ďalšie, ja neviem. Tak ja o nich neviem. Dobre. Čo, knihy máte viacej knih? Čo? Poštových knih máme viacej na obecnom úrade. Tak, víš, to je sledované, tu sú Fabidáša Žecko. Pastor, čo potrebuje sa spôsobiť? Ja som ti jasne povedal, keď nevieš, že bolo ďalšie trestné oznámenie podané, pozri si do poštovej knihy, tam to musí byť zaevidované. Však ti hovorím, že není tam čosne, čo ty ma ja povedal? Není hotovo. Dobre. Pán inžinier, dobre. Pán inžinier, občania, sa nemôžeš vyjadrovať. Ja som nevyjadroval, lebo to svoj názor, ne? Ani svoj názor. Ja som nedostal svoj pomoci, keď som bol. On sa čuduje, že ho tu dostávate. To ste už dávali odsúhlasiť. Dobre, toto je tento bod. Toto je bod 24. Podaj informácie o znameniach. Bere na vedomie, áno? Berie na vedomie. Alebo na čo? Ja by som mal niečo. No, Ja by som chcel by som vyzvať obecné zastupiteľstvo, aby nejako sme uložili starostovi, aby spravil verejné zhromaždenie k téme kanalizácia. Lebo teraz, ako sa začalo platiť, neviem, či sa to skončilo, 65 eur za fekál. To je zrušené. Ale už sa strašne veľa ľudí na tom porušovalo, že čo je s kanalizáciou, ako je s kanalizáciou. Ja osobne neviem tým ľuďom povedať ani meké F. Ja neviem, koľko je spravené, koľko ešte treba spraviť, kedy sa to spustí. To neviem, takže to by bolo teraz. Pán Boh nevie, keď sa to spustilo. Ale bolo by do konca roku tohoto štát zavázali sme sa do 2014, musí byť obce na 2000 obyvateľov odkanalizované a to nebudú. Neviem, čo Európska únia voči našemu štátu spraví, že to nedodržala, neviem, čo to ako bude ďalej. Po tomto termíne možno, že sa spustí to, že sa bude môcť čerpať aj menšie obce z európskych fondov. Za táto možné environmentálnych fondov a to je o ničom. To je na druhé nokty, ak sa hovorí. A toto stočné, čo sa robilo, toto je v zákone už dávno napísané, že cez zimné obdobie sa nemôže vypúšťať na polia fekály, sa nemôže vypúšťať fekály, nakoľko nestekajú do zeme. A oni to robili, neviem, či vládou príprave, alebo neviem, čo vládou im pohrozil, alebo čo, tak to nerobili, tedy to vyhlásili. Do životného prostredia. Ani Firototárka o tom nevedela si to vyhlásiť z Lhovca, si to dali vyhlásiť, ani on to nevedel a dali to vyhlásiť zle. Keď to boli vyhlásiť, že len čúr cez zimné obdobie, alebo ako takú ľahko, to vyhlásiť, že sa bude platiť toľko to. Ale cez leto sa bude platiť tak, jak sa platí, tuším, 21 eur. 21 eur. 21 eur. A už sa aj tak, už to aj vyhlásovali, už to platí toto. A tak by som povedal, že ľudia, keď už čo vedia, že čo to ako bude, si môžu na jeseň sa dať vyčerpať. To som stiačo, aby tu ľudí vedeli, že na jeseň si dať pravidelnú zimu. Čo, že toto by sa malo všetko povedať na verejnom zhromaždení občanom. Bolo sa dá vyhlásiť, to nie je až taká... Bolo by dobre ľudí troška informovať o tom, čo je. Je dobré, ale to sa dá vyhlásiť, tak to môže... Toto je povedať, čo povedať vás nemá čo... Bolo vyhlásené aj vo výslednom rozhlase, že sa zvýšili tak sa z tých 65 na 21. Áno, ale čo sa týka kanalizácie, vláda, že... Ja viem. Perspektíva. Ja viem. Čo treba ešte spraviť? To nikto nepoví. Čo ti nikto nepoví? To mi to povie. Ty máš tú technológiu. Ale je štatistika, koľko sa spravilo, koľko ešte treba spraviť. Ešte polovičku dedín. To viac ako polovičku dedín treba spraviť. Koľko sa preinvestovalo. Koľko to ešte bude stáť? Určite treba ľuďom povedať. To sa nedá, lebo ten materiál raz máš lacnejší, raz drahší. Zase, že na jak táto cesta. To išlo na tisíce. Keď sme boli o 2 roky robili, tak pán Musarov, že o 30 000, on vedel dopredu, že tí firmy nebudú mať robotu a že tak cenami pôjdu dole. A je jasno vidieť. Dobre. Neviem, čo si chcem... No tak o tých 30 000, čo som hovoril, že by sa bolo ušanovalo, keď tu boli z toho ministerstva, keď to hovorí, akým spôsobom by sa dalo ušanovať tých penáze, že by sa to robilo po etape. No. To si to nebolo. To som tu No.
A tedy to bolo aktuálne, tu si video, Husák tu bol, keď tu hovoril oni, Bosák, že tú cestu, keby sme robili 2 roky dozadu, že stojí 200, vyše 200 000, no. Že to sme dostali cestu, že skoro zadarmo, čo sme spravili. Keby sme to o 2 roky boli skoro. A ja som to predtým hovoril o 2 roky, že tedy, keby sme boli robili tým postupom, chvála Bohu, že sme to nerobili, boli by sme len 30 000 ušanovali, ale teraz sa ušanovali. Keď sú interpelácie, ja sa tam pán Husák toto opýtam. Ja si tým mohol pocitnú petíciu robiť s tým, že ja som enormne zadržil obec na cestu, že som bral požičku. Kde si to ty zebral? Však ty chodíš na všetky zásadnutie obecov zástupníctva. Všetky rozpočty máš. Kde si to ty zebral, že ja som zebral požičku a zadržil som obec. Ja mám že 80 000 eur na knižke, 2,5 milióna na komu slovenských. Čo sme spravili odtedy sa porobilo, kde si to ty zebral? Toto ideš pustiť do éteru a toto chodíte po domoch a špiniť, pohorovať na moju odvolanie. S takúto vecu. To tým vzdelaný človek to dokážeš to spraviť. Pán starosta. Kde si to ty na to došol, že som... Zábrusli, prosím te. Ja to ja som využíval svoje petičné právo a ja som nepovedal, že si zobral, ale povedal som, že musí zobrať. Sám si povedal, že musí zobrať. To je prvá vec. A druhá vec. Za to, že sa to petícia robila, ty nikoho nesmieš prenasledovať. Ty prenasleduješ ľudí. Tretia vec. Petícia nebola určená na tvoje odvolanie priamo, ale bola určená na vyslovenie alebo vyhlásenie referenda o tvojom zotrvaní alebo odvolaní zo funkcie. To je to isté. To nie je to isté. To nie je to isté. Ale si máš špinil na základe toho, že som zebral, na toho sem chodili po domoch, že som zadržil vôbec sa... A to si sa podľa nás pýta, že kde sme sebrali peniaze. Dobre, hovoríš, že máš vyše 80 000 eur a tak ďalej na knižke. Kde sa to zobralo? Kde sa to zobralo? Rozpočty roky dozadu sú vyrovnané. Kde sa zobralo tých 80 000? Pán Husár, vždy sa robí vyrovnaný rozpočet každý rok. No však... To, čo aj ako ministerstve, tí povedali chujovým, čo si tam povedal, Volovinu, oni mali, keď bol prebytkový, že by si mali minusový rozpočet, by na to reagovali. Ale keď má vyrovnané plusový, na to nereaguje, tak pani kontrolórka. A to však to sa ušetrilo. Veď keby ste čítate záverečný účet, tak tam by ste videli, že kde zobral pán starosta peniaze. Tak ja som vyťahol oni po tej čepice. Však jak to vypisovali, že znovu nosí. Znovu, že ich nosí, vidíš, to ja som. Takého liktára potrebuje, keď nosí znovu penáze, vidíš? Takého liktára potrebuje. Vám je to úplne jedno, že sa tu hospodári od buka do buku, to je úplne jedno. Mne to jedno nie je to účtová jednotka, ale musí sedieť halie, cen musí sedieť. Jak je od buka do buka za to hospodári? A čo sa povedať, že sme sa mali spraviť, že máme buku penáze? Čo sa týka tej kanalizácie, ja sa vrátim k tej Môžem sa vrátiť k tej kanalizácie? U nás na fakulte sú odborníci na kanalizáciu okrem iného. Ja som sa ich pýtal, ako by bolo možné pustiť tú kanalizáciu na čiastočnú technológiu. Jednoznačne. Stojí to okolo 14 000 eur. Zaniesť technológiu a pustiť kanalizáciu, ktorá je hotová, s tým, že sa spraví prísny rozpis, pán starosta, prísny rozpis vyťahovania žúb tam, kde nie je kanalizácia. A tie žumpy, obsah tých žump sa musí pustiť na najvyššom bode, najďalej od čističky, aby sa to cesto ešte zriedilo. A dá sa pustiť na čiastočnú technológiu kanalizácie, ktorá je hotová. Počuj, ty si tu keď jeden čas, jak podborník na kanalizáciu povedal, aj s kadečíkom Jožom sme tu povedali, že aby sme vozili s fekálma do čističky žumpy, že obec môže na tom zarobiť. Spomína si na to? To si povedal ty? Vozila obec do čističky žumpy? Áno, aby sme ich vážali s fekálmi. My sme hovorili o tom, že tú čističku treba pustiť a žumpy púšťať sem. Však to je ešte o tom hovoríme. Ale to nie je to isté. On hovoril do čističky. Do píšte. Nie, to sem do čističky. To ste vy navrhovali aj s kadečíkom. Na základ... Je to pravda? Ale ja som to hovoril to isté teraz. Teraz to hovorí to isté. Aj ty si to... Ale nie do čističky, na najvzdialenejšom bode. To je jedno, že ako... To nie, Marian, to nie je. Ja viem, že to nie je jedno ako tak, technologicky to nie je jedno, ale v princípe to nie je, že do našej čističky sa to bude vypúšťať. Počuj, pán Husár, jedna vec je takáto. Aj Čunket vyhlasovali, že sa bude cez vody do čističky. Pravidelne každé týždeň sa musí vyťahovať žumpa. Čo je staršia, pravidelne vyťahuješ, ty ho nezeberú do čističky. Všetko je rozdaný, vyhodný celú čističku, sa vyčerpanú a znovu nastane baktérie. Ja neviem, o čom sa bavíme. Ale ja viem, o čom hovorím. O čom hovorím? No o to, že keď tam ja budem žumpy pár nejaké takého vypúšťať, nebudem ten proces prebiehať.
To je to, čo som vám aj ja tvrdil vtedy. A zaujímavé, odborníci hovoria, že to ide. Ja taký odborníkov nepoznám. No tak to si veľmi vyprosím. Naši odborníci sú medzinárodné renomové odborníci. Po 7 žlutých vyťahli jednu žlutú. Ale možno, že keď by ju vyťahovali pravidelne, ako hovoria, keď by ju vyťahovali za pol roka. Ja som povedal jasne, treba stanoviť prísny harmonogram, vyťahovania žlút a podľa toho harmonogramu postupovať. Dobre, jeden naplní za 2 mesiace, druhý za 2 roka. Prečo by to nemáme dať? Ale ja pýtam sa ináč. Tieto žumpy, ktoré s tým s veľkou Tatrockou cisternou mali teraz, bola preto taká vysoká suma, lebo že sa to údajne ide dávať, do Kišťany. Do lističky. Tak. Ale však ja to nezabije? Ja neviem, však určite, že keď je to staršie, tak to už netrebe. Vyhlasovali len tí župy, ktoré sú pravidelné, každé tí nevyťahované tam môžu dať. Dobre. A neviem, jak to funguje, čo ja som neviem. Lebo ten proces vlastne prebíha ešte po tých župách. Problém je v tom, že sa kanalizácia je s prepáčením na firmu. Nie je priechodná. Tam je najväčší problém. Ktorá kanalizácia nie je priechodná? Naša. Ako ty, čo si sa na plaze klade, alebo čo? Počuj, vidíš, a ty si demagóg. Takéto veci. Ja som není demagóg. Jak to ty víš, že to je priechodné? Zmluva o kanalizácii, ktorú si uzavrel so stavekom, stanovuje, že musíš staveko po odovzdaní diela do mesiaca pustiť skúsenú prevádzku. Kde je skúsená prevádzka? A ako čo to máme pustiť, to máme púšať do čističky, alebo či ja si myslíš? Ty nevieš, čo je skúsená prevádzka kanalizácie? Dobre, no, necháme kanalizáciu. Ešte jeden bod sa chcem posledne opýtať. Škola dostala menej peniazy, treba šetriť všade a nerozmýšľalo sa, ja neviem, či škola, či obec, je tam už koľko dobu jeden byt prázdny? Nejako o... Pol roka. Viac je to? Viac. Však ona tam je rovnosť jeden, ten druhý, tam sú dva byty. To asi... Od tej Andrej, nie? Od decembra ešte minulého roka, ale... No mesiac tam bývala jedna. Tá Zelezníková, tuším, je tak? Či sa to nejako nedá... Tam môže... Do prenajmu. Ja neviem. To je len čiste... Nápad. Však keď je vo vlaky zaujieť sa, no treba uvakovať. Ale najprv musí byť výzva, bez výzvy sa nikto neprihlási. To sa môže dať do zmluvy, že pokiaľ to nepotrebuješ pre... Áno, pokiaľ to potrebuje, keby bola učiteľ mal chcem ísť, keď by to potreboval, tak čo? By sa to však niečo podľa, však dá sa to, že... Áno, sa to dá naučiť v dobu a keby to potrebovali pre učili školy, tak sa to dá. Ale tak by sa dalo, keď to nebude učiteľ, pre taký učiteľ potrebovať ako učiteľský byť, že by sa odzad vyšlo. Že to sa pôjde, že nevie na koľko, že možno... Však je, ona to potrebuje, že sa nás v práci, ona komerce nás nie, že sa naučí to mierno. A povedz tak, že ja mi môže povyhadovať, ty nepasujú. Však ale ja som mal čo ešte než povedať. Tiež barkov nepustiť, aby to nebolo vlaky neplatiť. Však tam sú dve podmienky do takto. Dobre. Ešte sa nedala vám Majka tie podklady, však keď sme tu už... Jaké podklady? Zmenila sa výsledok. Priemerná mzda v národnom hospodárstve. Ja vidíte, áno. A ešte máme ďalšie body. Jaké dôležité, plat starostu. Ja som na to zabudol. Kde to mám, to som to mal na to. Víte, jaký som ja kresťan, vás